Dobrý deň, priatelia Košičania. Dovoľte mi, aby som vám v tomto krátkom videu povedal svoj postoj k dnešnému štrajku DPMK, ktorý sme zažili práve na Valentína v meste Košice, a povedal vám pár poznámok z mojej strany. Viacerí sa ma pýtate na môj názor a nestíham vám odpisovať, a preto som sa rozhodol, že natočím takéto krátke video, ktoré ale samozrejme neobsiahne všetky informácie, ktoré v tejto téme mám a ktoré by som vám rád povedal, ale minimálne vytvorí priestor na diskusiu. Poprvé, chápem vaše rozhorčenie a chápem, že zasiahlo váš život to, že ste ráno prišli na zastávku a autobus nešiel. Obzvlášť ma mrzí situácia starších ľudí, ktorí sa prostredníctvom sociálnych sietí nemali šancu dozvedieť o tomto štrajku a ostali visieť na zastávkach. Čo chcem ale vyzdvihnúť, bola sila komunity, lebo videl som viacero víziev cez sociálne siete, kde ľudia zdieľali svoje trasy a boli ochotní zviesť niektorých ľudí, a to ukázalo to ľudské a pekné z nás. Chcem ale povedať, že nehnevajte sa na odborárov a na zamestnancov DPMK. Oni majú plné právo na štrajkovú pohotovosť a bojujú za svoje práva rovnako, ako by ste to v ich situácii urobili vy. Situácia v DPMK bola často v minulosti prezentovaná ako časovaná bomba a ja sa s tým stotožňujem. To, že dnes čelíme ďalšiemu štrajku v priebehu krátkych rokov alebo posledných rokov, je dôsledok dlhoročnej zlej situácie v tomto podniku. Máme zlý vozový park, ktorý je zastaralý. Už len ten fakt, že my kupujeme jazdené autobusy z Ostravy, aby sme vôbec dokázali zabezpečiť dnešný trafikon, hovorí o veľa. Máme zlý stav koľají a bohužiaľ Metka 2 ešte nie je prichystaná, Eurofond nie sú schválené, čiže opravy električkových trátí sa tak skoro nedočkáme, ale na viacerých miestach sú to nebezpečné úseky na základe meraní, nie na základe mojich dojmov. Takisto máme veľmi starý grafikon, ktorý MHD obsluhuje na základe objednávky od mesta Košice, a vôbec tento grafikon nereflektuje na to, ako sa menili vaše požiadavky na dopravné služby, ako sa vyvíjali nové projekty, developerské projekty v meste Košice. Takisto obrovským problémom je vek vodičov v MHD. Ako vieme, na celom Slovensku je problém s vodičmi. Aj v našej DPMK vodiči starnú, odchádzajú do dôchodku a noví mladí ľudia sa za tento plat, túto pozíciu nehrnú robiť. Preto je veľmi dôležité, aby sme v dnešnej dobe vyhoveli požiadavkám odborárov, ktorí takisto čelia inflácii a kríze a veľakrát robia za platy okolo 800 eur v čistom a živia svoje rodiny. Je preto prirodzené, že aj oni žiadajú navýšenie platov a my potrebujeme vodičov zastabilizovať, lebo v momente, keď o nich prídeme a odídu do Eurobusu, do Flixbusu, do Arrivy, tak v tom momente bude veľmi ťažké ich nahradiť. To, že sa mesto naťahuje z DPMK, že či má platiť 36 miliónov alebo 26 miliónov, je politická otázka, ktorá sa vyrieši jedine za rokovacím stolom. Ale v dnešnej dobe si myslím, že sa máme všetci postaviť za odborárov, lebo aj oni živia svoje rodiny a potrebujú jesť. Pýtate sa ma, kto je zodpovedný? Bez ohľadu na to, že by som vytlkal na tomto politický kapitál, hovorím svoj názor, zodpovední sú jednoznačne členovia predstavenstva a nie je to len od riaditeľovi Padišakovi, lebo v predstavenstve sú traja ľudia. Bol tam aj pán riaditeľ magistrátu Čop a pán výkonný riaditeľ z jednej súkromnej spoločnosti Oberuč. A vždy podpisovali minimálne dvaja. Čiže nie je to len o tom, že Padišak je zlý, zodpovednosť nesie celé predstavenstvo, aj keď sa niektorí členovia predstavenstva v decembri zdali, svoju právnu a hmotnú zodpovednosť nesú až do doby, kým sa vzdali. Druhou zodpovednou osobou alebo inštitúciou je mesto Košice, a tu treba povedať, že áno, svoju zodpovednosť nesie aj mestské zastupiteľstvo, ale najmä primátor, ktorý plní funkciu valného zhromaždenia. To znamená, primátor ako jedna osoba zastupuje záujmy mesta Košice voči DPMK. Ak teda má dôjsť k akékoľvek dohode, tak tá dohoda musí byť medzi odborármi, vedením podniku a následne vedenie podniku s mestom Košice, ktoré si objednáva prepravné služby. Mesto Košice je jediným akcionárom. Preto ma veľmi prekvapili slova pána primátora, ktorý povedal, že nepozná požiadavky odborárov alebo že nevie, že sa chystá štrajk. Ja a mnohí iní poslanci a takisto aj odborári boli sme na viacerých stretnutiach, na ktorých bol aj pán primátor. Takisto na valnom zhromaždení, kde pán primátor zastupuje mesto Košice, bol avizovaný tento štrajk, aj pripomienky odborárov. Preto tieto jeho výroky nechápem, vnímam to ako politiku a rozhodne ich nehodnotím ako pravdivé. To si treba uvedomiť. Zároveň sa čudujem niektorým kolegom, ktorí zjavne nemajú dostatok informácií a naleteli na tú politickú notu, že DPMK dostáva najviac peňazí v histórii. Áno, je to pravda, ale povedzme aj B. A to B je, že aj mesto Košice má najviac peňazí v histórii. Aj magistrát mesta Košice má najviac peňazí v histórii. Aj mestské časti majú najviac peňazí v histórii. Aj my všetci v priemere máme najväčšie platy vo svojej histórii. Proste všetko ide hore. A porovnávať to s Raším, potom si povedzme aj, aké príjmy boli za bývalého primátora Rašia na úrovni mesta. Čiže ja to
Že sa navyšujú výdavky na DPMK vidím v kontexte toho, že sa nám navyšujú výdavky na všetko. Aj na mzdy, aj na platy. Ale čo si dovolím povedať, že napríklad zamestnanci DPMK nemajú 13. 14. plat vyjednaný vo svojej kolektívnej zmluve, tak ako majú zamestnanci magistrátu alebo zamestnanci mestskej polície. A rovnako sú zamestnanci mestského podniku. Podľa vás je toto spravodlivé? Prečo nepovieme, alebo prečo v novinách nevidíme titulky, že magistrát nás stojí najviac v histórii a najviac ľudí tam pracuje? Prečo vždy si len vyberáme, že na mestských častiach robí najviac ľudí alebo DPMK chce najviac peňazí? Všetci do jedného čelíme ekonomickej kríze a všetci do jedného živíme rodiny. A to si treba uvedomiť a netreba čísla politicky zneužívať vo svoj prospech. Aby som však nebol len taký, že hodnotím situáciu, dovolím si navrhnúť aj riešenie. Riešením je jednoznačne dohoda o ukončení štrajku, kde primátor si musí sadnúť s odborármi a s vedením podniku a myslím si, že momentálne odborári, predstavenstvo alebo riaditeľ podniku a vedenie mesta nemá nič dôležitejšie na práci, ako sedieť niekde v kancelárii a snažiť sa dohodnúť. A jednoznačne z môjho pohľadu je potrebné zastabilizovať najmä platové otázky odborárov, tak, aby nám neodišli, aby sme aj v budúcnosti dokázali tento podnik zachrániť, lebo momentálne to vnímam, že je pred krachom. Čo bude dôležité urobiť do budúcnosti, a to vnímam aj požiadavku mesta Košice ako veľmi správnu, že je potrebné zabezpečiť do všetkých vozidiel merače, aby sme vedeli reálne zmerať, koľko ľudí prepravíme. Momentálne merače a ščítače osôb sú len napríklad v polovici električiek, ktoré máme. Tým pádom DPMK ani mesto Košice reálne nevie, v ktorý spoj odvezie koľko ľudí, robia to len ako manuálne ščítanie, ktoré nie je určite presné. Preto myslím si, že prebehu pol roka a zhruba v nákladoch 500 000 eur, ktoré sa nám vrátia, vieme zabezpečiť ščítače do všetkých vozidiel MHD. Na základe týchto ščítaní získať dáta, ktoré potom vieme využiť pri tvorbe nového grafikónu a nového plánu obslužnosti. To by malo byť ale v záujme mesta Košice, lebo keď si porovnám dopravný podnik mesta Bratislava alebo Trnavu, ktorú som nedávno navštívil, všade nový grafikón robí expertný tím na úrovni magistrátu. Nerobí to podnik dopravný, ktorý zabezpečuje prepravné služby. Čiže potrebujeme data, na základe dát musia si sadnúť odborníci a vytvoriť nový grafikón a na základe nového grafikónu sa vieme baviť aj o úsporách, ktoré hovorí mesto Košice alebo ktoré avizuje, že chce, aby DPMK bralo menej peňazí. Jednoznačne potrebujeme obnovať vozový park. To, že v roku 2014 bolo nakúpených viac ako 120 vozidiel SOR, znamená, že tieto vozidlá sú už za hranicou životnosti a ak nám vypadne 120 vozidiel, to je viac ako 70% vozového parku. Čiže nutne potrebujeme pripraviť verejné obstarávania na nákup nových električiek a vozidiel, lebo čoskoro DPMK nebude schopné zabezpečiť tento grafikon, ktorý je momentálne objednaný. Videli sme v minulosti, ako dopadlo napríklad verejné obstarávanie na depo alebo na nákup nových električiek, ktoré vyšetruje NAKA. Čiže zjavne aj toto je problém a zjavne aj tu je problém, že rôzne záujmové skupiny majú tendencie ovplyvňovať tieto nákupy. Ale pre zabezpečenie verejnej dopravy v Košiciach je to bytostná otázka, aby sme dokázali tieto verejné obstarávania zvládnuť. A nie je to veda. Trnava, Bratislava, Trenčín nám dokazujú, že sa to dá aj v slovenských podmienkach a dá sa to čestne a transparentne. Posledné, čo by malo byť urobené, je na základe týchto dát expertnej skupiny a plánu do budúcnosti, ako má vyzerať MHD, ktorý by mal prísť z mesta v prvom rade, alebo z magistrátu, je potrebné spraviť novú zmluvu o službách v MHD, alebo v mestskej hromadnej doprave. Tá súčasná zmluva z roku 2009 je zastaralá, vždy sa obnovuje dodatkom, momentálne máme na stole 9. dodatok a proste už nespĺňa štandardy modernej dopravy. Čiže toľko za mňa. Snažil som sa vždy aj navrhnúť nejaké riešenie, ako môžete vedieť. Snažil som sa jasne a vecne pomenovať, kto je za to zodpovedný, aj keď tí ľudia sa na mňa budú hnevať a budú na mňa útočiť, ale nie je to nič osobné. Takto to vidím na základe tých informácií, ktorými disponujem a musím povedať, že ako jeden z mála poslancov som bol aj priamo medzi ľuďmi. Povodili ma po svojich kanceláriách, po svojich dielňach priamo v DPMK, povedali mi, koľko zarábajú, ukázali mi výplatné pasky a musím povedať, že keby som bol ja jeden z manažerov, ktorý bere plat za manažovanie tohto podniku, tak by som sa za to hanbil, kam dotiahli tento podnik. Ale bohužiaľ čelíme situácii, ktorá tu je. Ako poslanec mesta Košice som vždy pripravený zasadnúť a riešiť tento problém. Nehovorím, že to má byť 36 miliónov na konci dňa, nehovorím, že to má byť 26 miliónov, ktoré hovorí mesto Košice, ale jednoznačne som za to, aby sa kompetentní manažeri dohodli. Za to sú platení, nie sú platení za politické prekáračky, silné ramená a vyjadrenia do médií, ale sú platení za to, aby riešili problémy, ktoré nás trápia. Ak tomu viem pomôcť ja ako radový poslanec, veľmi rád tak urobím.
Ale nie je to len Poláček, nie je to len Padišak, je to komplexný problém a tento podnik potrebuje krízového manažera. Verím, že som vám to vysvetlil. Ak máte akékoľvek otázky, pýtajte sa ma. Ale prosím, nechoďme teraz do politických invektív typu, že poslanci neodvolali, primátor chcel. Tie nekonečné boje tam boli a budú. Čiže venujme sa meritu veci a ja vám ďakujem veľmi pekne.